Dobrý večer, dobrý deň, dobré ráno, podľa toho, kedy pozeráte toto videjko. Servusme sa. Ukážeme si zase jednu takú milú, peknú hru. Zase som tu niekoho nahovoril, že kto tak pekne zahral. Respektíve, poviem to takto, tento sa pochválil aj sám. Hovorím, keď sa tak pekne chváliš, tak to si rovno kúknem. Keď to bude stať za to, možno ti to uverejním. Len aby som ti ľubo rado, že furt si s teba robím srandu. Normálne rybana zobrala tirpica. V preklade Ujo Tiger 1 Koitus, akože. On je strašne vtipný. My ho máme radi kvôli fakt tomu, že je neuveriteľne vtipný, ale keď sa mu nedarí tak jak osina v zadku, no uvidíme, jak to tu zahral. Pozerám ten replay teraz prvýkrát, uvidím, čo to teda spraví. Hral tu s Quaxinou, ktorá hrá pod nikom KMS Prince Eugen a s Milosom. Zobrali Tirpica Z39 a Lightninga. Jakože je celkom fajn zobrať Tirpica a mať podporu dvoch dedečiek. Prečo má Frička, asi farmy Frička na Tirpicovi, predpokladám kvôli tej kamufláži pičkovej. Ešte raz skúsim zopakovať tú vetu. Kamufláž sa volá Pí. Áno. To je, neviem ako inak povedať kamufláži pičko, a teda nebudeme sa vracať k tej kamufláži, ale má to 314% free expo alebo voľný expo tých zelených, takže asi to hral kvôli tomu. Ja som strašne zdavý, čo teda porobil v tejto hre, vidím, že ako nejak neočujem. Vy očujete? Ja neočujem. Čo sa mu tam udialo? To mám naplnom. Ja mám sice akože hlasito zvukom mám naplnom, ale normálne. No. Normálne nejako neučujem. Až mám pocit, že sa tu nič nedialo. No ukáž. Ukáž nám ty Tirpic player, ako zahráš Tirpica. Inak zaujímavosť na Tirpicovi ako premiovke je jedna strašná a v podstate veľká väčšina ľudí, ktorá začala hrať túto hru, tak už začala hrať kvôli Kriegsmarine, kvôli nemeckému námorníctvu, a veľká väčšina z týchto ľudí práve prvé, čo spravila, keď došla do hry, tak možno si zahrala pár hier, možno ani to ne, ale rovno z prémiového shopu alebo z prémiového obchodu si rovno kúpila Tirpica. Musím vám prezradiť, že tuto pán Tiger 1 kočička je úplne presne ten istý príklad toho, že idem hrať novú hru, Nemám ani poňatia, jak mám hrať, ale akože ten Tirpic v tom prístave proste bude. On je taký čistý prispievateľ na Wargaming. Pretože to on akože za každým. Ako náhle vidie akákoľvek premiovalo, tak už to ide kúpiť. Nepochopím, ale dobre mu tak. My sme radi, že sa nájdu takíto ľudia, my ostatní to môžeme hrať pomerne lacno až zadarmo, alebo niektorí z nás ako mňa napríklad môže Wargaming každý mesiac vďaka tomu obdarovať prémiovou loďou, ktorá keď nejaká vyjde a prípadne dublonami a prémiovým účtom. Takže díky moc, Láďo. Teraz sa kúkneme na to, čo tento robí. Ja momentálne tak uvažujem nad tým, že na čo čakal, ale ja som strašne, ja poznám záverečné screeny. Takže viem, ako tá hra dopadla, a musím povedať, že Vláďo vyhrať určité typy lodi, ale fakt dobre. Napríklad s tým Fletcherom, čo je jeho slávna rybana, kto nevie, nech si to vážne pozrie na mojom YouTube, nájdete si True Story of Rybana, sa volá to video, to sme hrali práve s ním a akože vám garantujem, že budete normálne plakať od smiechu, to neuveriteľné niečo, a pritom na tom Fletcherovi je ultra fialový, akože ide mu to s tým neuveriteľne, ale to, čo vtedy dorobil a v tom kontexte, v akom to robil, to bolo nejako to fakt, kto to nevidel, si musí pozrieť video. A sú lode, ktoré mu fakt idú, ako to treba nechať, že sú lode, ktoré mu vážne idú a snaží sa ten chalan, snaží sa, len ma strašne zaujíma, ak zahrá bitevku, pretože ja som nikdy. Vždy keď s ním hrávame, tak si z ňou robíme srandu, že s tými bitevkami kempy ešte až za lietadlovkou a pritom na konci hry má ledva nastrelený damage a odrazu mi dneska posiela screenshot a video, že kokos, hento som urobil s Tirpicom. Normálne mi, ako, nebudem predbiehať, opovažte sa to skipnúť na koniec videa teraz,
vám sem našupujem toľko reklamy, že neskypnete ani prd. A keď tak po pozretí 5 reklam, aby ste vedeli. Je to proste... Fakt ma zaujíma, akým spôsobom to zahral. Vidím, že tu tomu celkom slušne idú. Chlapci. Sústreli, blíži sa, áno. Tento jeho krásny skill, varovaný pred príchozí palbou. Toto je taká krásna story, inak zrovna toto s Quaxinou, ktorá sedí v Z39, tak zrovna ona dostala výkrm v nejakej hre, čo hrali spolu. A dostala výkrm spôsobom, že ju niekto šialným, debilným spôsobom trafil. A on celý čas po nej hučal kočičak, že keby mala varovaný pred príchozí palbou, tak by sa jej to v živote nestalo. Ja som povedal, že ja ten skill nepoužívam ani na jednej lodi, takže neviem, o čom hovorí, ale ako keď mu to pomáha, tak mu to pomáha. Teraz je vidno, že on normálne nemierí. On tam má bokom bičnutého Izmaela a nevystrelil na šeskovú bitevku bičnutú do bokom, čo sa nemôže pohnúť dopredu. Tu mu idú normálne a Magi mu tam pláva bokom. Kokos a on normálne delá mimo. Čaká, kým sa mu natočia zadné dela, to už mohol mať dávno vystrelené predne, ešte mohol čakať na prebitie, no lol. Chlapci a devčata, toto je normálne, normálne si idem k tomu jednu nejako toto, lebo wow, no tak toto bude hodné. To ma zaujíma, či on v polke hry tým enemákom napísal, že dávam každému 500 dublonov, keď sa otočíte broadside. A máme tu Izmaela, kam to mieríš? Normálne mu šla ruka, ne? Ale to len namieril na stred lode, ani sa nezaujímal, či mu to ide na stred dole, alebo ne, no lol. No pozri sa, čo mu tam narval. Je toto možné? Je toto možné? A absolútne nedomerané diela úplne. A Blue Tiger, animáciu majú tiež Digra. Jako... To ale nevyzerá, že to je na hladinu, že to vyzerá, že je to nad hladinu, ponad hladinu. A? Ich Faragud už píše Danke tým idioten, výborne. Kto chce byť ďalší? Kto chce byť ďalší? No, niekto sa asi nájde. Tak toto má normálne Milo zabil Z23 pekne, to tam vyčistili pred ním, vyhnali tam tie nemacké bitevky. Čož teda je celkom sranda. Že ich vyhnali, pretože podľa tej minimapy je tam Bismarck, Nürnberg. Vyzerá to na Colorado a Bagration sú naľavo hore od kočičáka. Dve dedečka sú v strede mapy. A tu utekajú dve bitevky. To bol výstrel a netrafil ani teda nič netrafil. Tak toto mi je... No toto mi vysvetlí, kde ty si nastreľal ten damage. Kriste pane, toto mi povedz. A odchádza, on sa vracia asi defovať, podľa toho, že sa hrá na základné vlastne tie bázy, to znamená len na base sa hrá. Toto není mod akože domination, toto je, bože, ja si neviem, či nadvláda, neviem, jak sa to volá na tú jednu základnú úplne presne po česky. Tak nechcem tu mlžiť a dezinformovať. Takže on sa zjavne vracia, že tam ostal Westeras, Stalina, Bismarck. Čož teda ako traja by mohli ubraniť tých piatich, keďže je tam ešte aj lietadlová loď, ale zjavne nie. Tak on sa automaticky vracia späť. Po dvoch šotoch na Amagi, lomeno Tirpitz, akože damage skoro veškerý žiadny, no. Tuto máme lovu lode, v podstate. A Tiger proti Tigrovi, pozor! Tiger jedna kočička proti Blue potržník Tiger 2004. Teď si to rozdáme ako chlapi. Toto vyzerá na manuálne sekundárky. Prestal ho riešiť, výborne. On teda vidí, že ide ten križník, okej. Okej, to je dobrá voľba, tomu kvitujem. To je dobrá voľba. Blíži sa, no. Tie torpeda poslal do jazdy Bismarcku. Okej, ja osobne by som skôr asi odporúčal, pokiaľ máte torpeda na lodi, si s nimi počkať. Pretože nie je to vždy úplne ideálne púšťať tie torpeda 6 km na takú vzdialenosť. No, teraz to aj bolo vidno. Jednak
jak kompletne im ušiel a hlavne ho absolútne netrafili. Teraz je vidno ten... tento mod v replay je nastavený, je vidno presne ten chaos, ktorý zažíval pri monitore a klikaním. Kokos, tak toto je brutál. Toto je normálne brutál! Okej, tam ešte zahoril Bismarck. Bismarck mu tam ešte niekde na pozadí horí. Zase ten Bagration druhýkrát. Druhýkrát na čumak. Bez nejakého lepšieho odnamerenia. Namierenia, aby som to povedal ešte raz správnejšie. To bolo proste ako, že tu mám kolečko, tuto po tebe vystrelím. No ja osobne by som asi šiel veľmi agresívne do nich, keďže by som mal 3 pica s torpedami na obi dvoch stranách, plus tam mám 2 križníky, 6-kový Nurmerk, 8-čkový Bagration, Colorado meké jak hovno, ktoré mu vieš najebať citadeli. Ja osobne by som sa do nich pustil akože tak, že by som ten tirpicom ich tam vymlátil torpedami a niečím. A buď by som chcipol, alebo by to bola epická hra. Každopádne táto hra epická bude. Ja teda len očakávam, kedy to začne. Popravde, ako, kde si to do píči nastrieľal? Toto mi povedz. Kokos. A, konečne? No poď, to by si mohol. Poď, to dáš. To dáš, to je šeskový križník, to dáš. Kam to mieríš, ty vole? Dobre, práve zabil Bagrationa. Sekundárkami, výborne, to je ako manuálky, sú výborná vec. Ježiši Kriste, normálne, to je RNG, ty krávo. To kde to on nameril na tú loď a ešte mu tam padla citadela? Pane Bože. Ježiši Kriste, no. Čo urobí, prečo na tých hrách nejdu sekundárky? Milo Horec zabil Fubuki. Tu už dávno mohlo vedieť, že Colorado ide broce. LOL, bez namierenia len tak! To tam flusol! Ježiš kurva, ja mu normálne tie chlpy vyšklbem z toho tela! Teraz tam až namieril sekundárky na toho Bismarcka, aj tomu ho dožral Milo, dobre. OK. Pánenko Mária, a nemierim mu. Colorado meké jak ten. Hovno, keď to máš sračku, také meké, to je. A normálne on mu bez namierenia len tak tam flusne tým predným delom. Jakože tu si dám 5000 damage, dokonca len 3 dala a ide ďalej. No kámo, no nebudeš chceť, aby som uverejnil tento replay, ty ma zabiješ za ten komentár, ale... Do píči. Okamžite ho zabi do píči na citadeli, ty krávo, to je Colorado Broadside, okamžite. Kam to mierim, mami? No lol, len on mu dá 5 overpenov cez čumák a nechá si ho to Colorado narvať. Colorado je pomalé a meké, ale Colorado má šialene dobre delá. Takže Colorado chceš jebnúť do Broadsideu skôr ako vystrelí po tebe. Odkazujem to každému, nelen tomuto expertovi s tou píčovou kamuflážou. Ty kráso, tak toto mi povedz. On len za tento fight, ktorý tu bol, mohol mať normálne, minimálne 50-60 tisíc damage viac. A to ešte nehovorím o tom, že už v tejto chvíli mohol mať krakena jak vyšitého. V tejto chvíli, hej. Neuveriteľné volačo. Jako... Kokos. Jako... No. Ranger, ten je pomalý. Tak schválne. Jako to je damage zadarmo, akože na damage zadarmo sa nepozerá. Jakože nie full table, to chceš mať damage zadarmo, akože, bereme to. Aha, RNG povedalo nie. Aim povedal dvakrát nie. Práve sme dostali medailu spojenec, spojenec bol predtým, teraz je veľká ráže. Za 151 už mu to ukazovalo, že sa na ne blíži ďalekonosná palba. Ja odporúčam všetkým, aby healovali hneď, keď majú možnosť, pretože medzi tým vám bude nabiehať ten nový heal. Odpočet na nový heal, tým pádom to využijete. Netreba s tým čakať až do poslednej chvíle. Jediné, kedy sa oplatí čakať s healom, je v prípade, že máte na lodi ruského kapitána Nikolaja Kuznecova, ten je špeciálny kapitán, bol za uhlie. Pokiaľ ho máte, tak on má ten posledný skill, čo sa volá, tuším, posledný vúľ, alebo nejak tak sa to volá, nepamätám si úplne presne.
ale pointa je v tom, že ten skill vám v podstate vyhodí hondu setlicu a začne vás healovať. V tom prípade, pokiaľ máte akúkoľvek ruskú loď, ktorá má heal a používate Kuznecova, tam sa presne oplatí čakať s posledným healom až na aktiváciu Kuznecova, lebo vtedy viete ten heal, ktorý vám on dáva na lodi, ešte boostnúť, to znamená ešte ho oveľa zväčšiť a dohealujete oveľa viacej, ako keby ste mali len štandardný heal a podobne. Inak musím povedať, že Milo s Lightningom to mal 4 killy, Kvaxina zasa chcipla pre istotu, ako ženská v lodi, zasa živé nešťastie, zase mŕtva. Milo 4 killy medzi tým, pekne, pekne. Je pravda, že teda toho Tirpica, alebo čo to tam bolo, ten Bismarck, to tam Milo doflusol. Keby ale tuto pán Kočičáčik, akože bol, mal tie oči aj na pozeranie, nielen akože na okrasu, tak ako videl by to Tripica, že prichádza poza skaly, jeho sekundárky by to riešili už oveľa skôr, ako to mali riešiť. Aspoň teda správne za pol auru, až keď mu začala strieľať správne pre pol auru, tak dobre. Tu máme 1 bod z 10 za toto. A teraz mi ešte stále nie je jasné, kde konkrétne nastrelal to, čo nastrelal. A možno sa to dozvieme za chvíľu, pretože ako rozhodne to nie je štandardný výsledok, jeho výsledok na Tirpicovi. A obzvlášť keď vidím túto hru, tak to by som ako tomu sa viac ako divil, čo sa tu vlastne udialo. OK, zase sa do nich nepúšťa. Tentokrát správne je na pravej strane pri ňom Tirpic, takže to je fajn. Ešte skúsime domlasknúť tú lietadlovčičku. Sme nenažraní na damage zadarmo, Výborne. Ja robil by som úplne presne to isté, takže je to v poriadku. Aha. Výborne. Bismarck mu vyžral. Ešte. On mohol mať kill, ani ten nemá. Ešte aj tomu vyžral Bismarck. Jako, toto je mini. Colorado mu vyžrali pred ksichtom. Tirpica mu vyžrali zo sekundárok. Lietadlovku mu vyžrali a ešte tam niečo vyžrali. Takže už teraz mohlo mať 6 killov. Výborne. OK. Fajn. Teraz ide sekundárkové monštrum proti sekundárkovému monštru. OK. No to si pozriem. Ono úplne evidentne, ich enemácky Tirpic buď má manuálne sekundárky a nevie, ako sa používajú. Každopádne ich Tirpic má HP perk, takže to je už prvý znak toho, že ten človek není absolútne v poriadku. Vidíte, že kočičákové HPčka sú 69-300. To je štandardné HPčka Tirpice, aké majú byť. Tých 72-100, to znamená, že je to idiot, ktorý tam sedí a má tam HP perk. To znamená survival expert na kapitánovi. Teraz bolo vidno, že dokonca tú loď nemá postavenú ani na sekundárky. Čož teda pre Tirpicovi by som to vážne odporúčal. A má manuálne má automatické sekundárky ten nemácky Tirpic a dokonca ich ešte ani modul na sekundárky nemá, takže vôbec netuším, čo na tej lodi má, tým pádom vybrať za skilly. Tak to už potom pochopím, že to zautekal celý čas niekam kade tade. Výborne. Inak keď si všimáte horné skore, aktuálne máme s osmičkovým Tirpicom už 230 000. Preto som povedal, že toto je zázrak normálne. Teraz nám zahorila Amagi a ďalšie sekundárky, ktoré idú prasiť Amagi. Ja si osobne myslím, že pokiaľ nevieš mieriť, je dobré mať manuálne sekundárky na lodi. Tu sa to ukazuje ako úplne evidentné. Pokiaľ máš manuálne sekundárky, tak aj napriek tomu, že máš oči úplne na piču a ruka nestíha asi tvojmu oku, tak je aspoň fajn, že tie sekundárky sa trafia. Ale je to pravda! Však on nemierí, ty vole, kam mieríš do... Toto bol normálne, to v pozadí bol môj pes. Ebinka, bože môj. No, takto to zahral ten kočičak, vidíš to? Takto to hral, no. To je paráda. Nie, nehral to dobre? No ale dal 258 000 damage. 200 a už máme 260 tam nabehne. Pozri sa, 260. Absolútne sa nepozerá na Amagi, ktorá mu vytočila full broadside pre Kristove rany. Absolútne ju nerieši. Na to Amagi nechá len sekundárky. Snaží sa tu rýchlo domlasknúť, toto je ešte 38 sekúnd do konca. No ty kráso. To si robíš zo mňa prdel. Zabil Amagi 272 000!
kamarátom sa delalo špatne. A double kill nakoniec! A nakoniec Japonec, chlapci a devčatá, ako... akože, sorry broňa, ale ja som videl tento výpis, toto mi on poslal, povedal. Pozri sa, ako som zahral tirpica, hovorím, ty krásno, 270 tisíc na tirpica, to je super výsledok. A fakt je, 270 tisíc za tirpicom je úžasné skore. Ono je 270 tisíc, je skore dobre na akúkoľvek loč tejto hre, vrátane lietadlovek a desnových bitaviek. Takže výsledok je fantastický, čo sa týka damage'u. Vážna škoda, že teda fakt mohol mať 8 kg v tej hre, keby bol mieril. Ale to je práve to. Keby bol hral jak človek, ktorý mierí, tak s najväčšou pravdepodobnosťou by síce boli vyhrali oveľa skôr, pretože by tie lode pozabíjal, ale mal by tam asi 8 kg, ty vole. A jako... No normálne ja neviem, čo vám povedať na tento replay, ľudia uznajte sami, tak toto proste musím vydať, on ma zabije. On ma tak strašne dojebe za tento komentár. Jo, normálne, ten bude nasratý, on bude nasratý, keď som ho nechal chcipnúť, keď som testoval, mi nesa tu. Ja som ho nechcel nechať pôvodne vtedy chcipnúť, ale ono to tak vyšlo proste, som povedal, nech pomerno spotne Frieslanda a chcipol mi pred očami. Ja som stihol s toho pomohol, by nesto utecky mu chcípal, lebo som videl, že to neprežije. Každopádne teraz som videl jeho bitevkársky skill a... Ježiš, no ty kráso. Jako, ukáž, čo zarobil. No pozri ho. 14 250 na kapitána má dokopy koľko? 14 250 má base expo, do lode 50 000 pre veliteľa a skoro 12 000 fričok. Po tejto hre zarobené 966 v čistom, není špatné. 2800 base expo mal. OK, OK, na to, že celý ten tým po výhre, vrátane Leona, ktorý má 700, Kvaxina, ty kokos, 895. Dievča zlaté, myslím, že to bude musieť naučiť aj, asi aj hrať lode. A Milo 1400, Milo 4 kg. Tak je vidno, že Milo tam dožieral všetko, čo videl. Enemácky Blue Tiger má 814, ale fakt je vidno, že teda má o 1200 expo viacej. Je pravda, že keby túto hru zahral v desinách, takýto výsledok, tak má tak 3,5 tisíca base expo plus minus autobus, pretože toto bohužiaľ tu mu krátia XP práve to, že hrali medzi šestkami. Bol tam aj v jeho týme, bol Faragut, Budík, šestkový, takisto Westeraz a Ranger. Takže presne toto bohužiaľ mu znepríjemne je práve to, že nemá nad 3000 base expo, aj napriek tomu, že to osmička má akože ultra vysoký výsledok na osmičkovú bitevku. Tak je to bohužiaľ spôsobené tým šeskovým matchmakingom. Dokonca proti ním hral Chuck Norris junior, ako kámo, oni porazili Chuck Norrisa juniora. Keď to vidí senior, tak dojde za nimi a dá im jednu z otočky, ale každopádne Láďo dostane odo mňa z otočky hneď za to, čo to predviedol. Je ako výsledok absolútne super, ja ti tlieskam, normálne počuješ na pozadí, ja ti tlieskam a normálne zároveň si cvičím ruky na to, jak ťa vylískam za to, jak nevieš mieriť, ty mrtka, vole. Normálne proti nemu ide Broadside on Colorado a on to zdvihne na nadstavby bez toho, aby domeral to delo na tú citadelu. Ide druhýkrát sa mu otočí Colorado Broadside, on mu to namerí na čubák, jak keby mal Yamato. Jaj, panenko Mária Skákava Podsevenská, vidíš to? A aj napriek tomuto všetkému, ten človek zahral toto. No, tak. Jako, vidíte, že tá hra je priaznivá ku všetkým ľuďom, aj takým, ktorí majú len dve bunky a reagujú na jedna bunka reaguje na svetlo a druhá na tmu. Každopádne, ja mám Láďu rád, za tento komentár vám hovorím zabije, ale jako povedzme si pravdu. Jako, To je teda, ako... nehajme to tak, že nedopovedané vety nehajme, lebo to už by som nerozdýchal do konca života. Dobre, no nič, no. Tak toto bol Tirpic podaný Tiger 1 a keď Tigra niekde uvidíte, napíšte mu, že tá rybana bola lepšia, ale akože, no nič, máme ho radi a díky vám za pozeranie. Kto nemáte odber, dajte si odber. Keď tak chcete, tak zdieľajte a kto, alebo prípadne nechajte dole komentár, čo si o tomto myslíte. A ja sa na vás budem tešiť na nejakom ďalšom videjku a pripomínam, alebo predbežne poviem, že príde jedna premiovka, už som to hodil na streame.
na to už je video hotové, to uvidíte, bohužiaľ zverejniť ešte nemôžem, takže to uvidíte v najbližšej dobe na tomto kanáli a tak. A inak sa vidíme denne na streame, takže kedykoľvek, akákoľvek otázka, kľudne dojdite na streama. Porozprávame sa, pokecáme si a možno zoberieme túto kojicu sa do divízie, aby sme ho trošku teda pocvičili. Tak, díky moc ešte raz všetkým a majte sa krásne, píšte básne a papi kipa.